Michelinom brinzové halušky? To nemyslíte vážne? Ale čo stále ešte si do mňa vrtáte? Čo to idem podávať? S uhorkovým šalátom? Pán majiteľ, ja vás zaprisahávam. Nedovolte takúto sabotáž mojej kvízy. Pani Marienka, ale toto naozaj nemôžeme povedať. Ale že dosť. Ja sa tu snažím servírovať tie najtrendovanejšie slovenské trendy. A to je vďaka. Čo je? Nič. Ja si zo svojej huby riť robiť nenechám. Keď sa nás povedalo trendy, tak to bude trendy, jasné? Jasné. Som rada, že sme si porozumeli. Tak toto je koniec.